This working? Alebo môžeme po anglicky, dobre? Takže každý tu asi rozumie, každý mal angličtinu, lebo viete, slovenské školy sú dobré. Takže mám jednu otázku, možno to už bolo vysvetlené. Každopádne chcem sa opýtať. Teda, dobre, a čo navrhujete? Ako zlepšiť vzdelávanie, najmä vysokoškolské vzdelávanie, ale možno aj stredoškolské vo všeobecnosti? Pretože áno, bolo tu veľa otázok, možno pochybností, ale trošku mi chýbali návrhy, ako to teda napraviť. Ktorým smerom sa vydať? Dobre, takže poďme naspäť na jeden z mojich sledov. Ja si myslím, že by malo menej peňazí plynúť do vzdelávania. Mali by sme jednoducho nemárniť tie peniaze, pretože máme spôsoby, ako nepremárniť peniaze. Čiže dobre, možno by sme mohli znížiť rozpočet na školy vo všeobecnosti, alebo jednoducho by sme mohli zvýšiť školné, alebo mohli by sme znižovať financovanie niektorých katedier, ktoré možno nie sú až také užitočné. Možno by sme mali znížiť rozpočty na humanitné vzdelávanie. Toto sú moje návrhy, ktoré by sme mohli zvážiť a možno by sme mohli z každého trochu, mali by sme jednoducho sa pustiť do toho, ako znížiť financovanie, pretože ľudia sa tým veľmi nezaoberajú. Takmer každý si myslí, že mali by sme míňať viac alebo míňať lepšie. Ale čo je to míňať lepšie? To je dobrá otázka, ale ja si myslím, že lepšia otázka alebo lepší argument je míňať menej. Je to teda niečo, čo je zdravý rozum, keď jednoducho si pripustíme, že veľa peňazí sa míňa zbytočne, tak prečo by sme nemali znížiť to financovanie? Aby som to zopakoval, najlepšie je vždy si povedať, že môžeme sa tu zhodnúť na tom, že tu márnime peniaze na mnohé oblasti vo vzdelávaní, tak potom prečo nezačať so znižovaním? A potom by sme samozrejme mohli 5 až 10 rokov teraz o tom rozprávať sa, ako lepšie míňať. A zistiť to, ako to lepšie urobiť, to je veľmi ťažké, ale ako to znižiť, to je ľahké. Napríklad, ak by ste išli na katedru astrológiu, mohli by sme sa samozrejme tu zhodnúť, že astrológia možno skutočne znamená zbytočné míňanie peňazí, tak dobre, potom si povieme, že ako, na čo míňame tie peniaze, ktoré im odoberme. No, na to prídeme neskôr. Najdôležitejšie je, aby sme okamžite jednoducho znížili zbytočné míňanie. A keď nevieme, niekedy samozrejme môžeme čakať. A keď rozmýšľate o svojich vlastných peniazoch, tak väčšinou, keď sa pozeráte napríklad, keď nad tým rozmýšľate vy, tak si poviete, no a tak čo ja viem, uvidím, počkám. Napríklad môj syn chcel si kúpiť počítač minulý december a keď sa pozrel, koľko stoja, tak si hovoril, a ani jeden z nich sa mi nepáči, ani jeden počítač, tak ja radšej počkám. A takto som si hovorila, dobre, peniaze jednoducho vám nevypália dieru do vrecka, ak si to necháte vo vrecku. Dokonca môžete 5% úrok získať v banke, napríklad v banke u tatinka. Ale samozrejme, nie všetky moje deti môžu dostať takéto 5% úrok odo mňa, ale každopádne môžeme si povedať, že tie peniaze budeme míňať na to odborné vzdelávanie, ktoré domnievam sa je podceňované. Častokrát dostávam listy od ľudí, od učiteľov odborných predmetov na odborných školách. Väčšinou si títo učitelia hovoria, že sem chodia len deti, ktoré sa inde nedostanú, alebo ktoré tam jednoducho držíme, aby sa nedostali do väzenia. A to je neúplne vhodné vzdelávanie. Čiže keď v knihe svojej sa tým podrobnejšie zaoberám. Čiže myslím si, že existujú ďalšie nápady, ako zlepšovať školy, s ktorými súhlasím, ale ja sa snažím zameriavať na tieto, čiže skutočne som za to, aby v amerických školách sa skončilo
skončil brainwashing a myslím si, že to naozaj bolo veľmi zlé minulý rok. Keď sa pozrieme na sociálne médiá, deti väčšinou sú tam zavesené a prídu doma a povedia, jednoducho toto nám hovoria. A aj taký priemerný pracovník v banke sa zaoberá tým, čo sa deje na sociálnych médiách, čiže veľa je možné v tomto urobiť, ale tá najdôležitejšia vec je, aby sme jednoducho prestali odolávať tomu, že je možné aj znižovať financovanie. Čiže mali by sme to znižovanie spraviť teraz. Po anglicky alebo po slovensky? Po anglicky. No. Volám sa Mária Lolovský a som z Národnej asociácie zamestnávateľov, takže veľa ste už za mňa odpovedali. Každopádne zamestnávateľia konečne zistili, že systém vzdelávania nefunguje dobre, len nedávno sme na to prišli, ale vždy je lepšie niekedy ako nikdy. A snažili sme sa zasiahnuť do systému vzdelávania, pretože sme si uvedomili veľa, čo ste povedali a vidíme, že tu existujú veľmi jasné odpovede. Akademický systém. Akademici nám však hovoria, ale neotravujte nás, my to vieme lepšie a vy teda platíte dane, aby sme mohli financovať naše školy. To je podobné alebo veľmi rovnaké v Spojených štátoch amerických. Čiže veľmi jasne, nie sme sami v tomto probléme. Dobre, ale čo robiť, aby sme to všetko zmenili? Pretože skutočne vidíme, že akademici si žijú vo svojom vlastnom svete, vo svojej bubline. My sme taký satelit, ktorý obieha, platí do tohto fondu a pritom získava stále horšie výsledky. Pretože tie výsledky skutočne sú stále horšie. A nenašli sme podporu čiastočne ani u vlády, to vidíme aj v Spojených štátoch amerických. Tak čo teda urobíme? Zatvoríme akadémiu? Jednoducho to zrušíme celé? Ale my sme zodpovední za to, aby sme robili biznis. My nie sme tu na to, aby sme učili deti. Ja mám 3 deti, viem, čo to znamená. Čiže my platíme učiteľov a učitelia prinášajú teda zlé výsledky. Dobre, tak čo urobíte? Máme nový zákon v parlamente o univerzitách a sme veľmi skeptickí, či bude schválený. Možno, že áno. Možno, že čiastočne nám to vláda schválila, ale také 2-3 nápady, čo teda robiť? No, v prvom rade mali by ste si trošku viac veriť. Ale pretože väčšina toho vzdelávania alebo učenia sa tých zručností sa deje priamo v práci. Mnohí ľudia si myslia, že vzdelávanie o príprave na pracovné miesto, ale je to skôr taký pas, ktorý vás, taká vstupenka, ktorá vám umožní dostať sa na pracovné miesto. A to je prvá vec, uvedomiť si, že biznis samotný alebo zamestnávateľia, to je samozrejme jedno z najdôležitejších častí toho systému, aj keď si za to neberiete kredit, ale ja vám ho dávam. Čo ešte sa dá urobiť? Tak ako hovoril Robert, prvá vec je si priznať, že máme problém, priznať si, že riešením nie je len dávať viac peňazí do vzdelávania a najmä keď každý rok dostávam veľmi nízku hodnotu za každý euro, ktoré som minul, tak samozrejme, že je potrebné si to uvedomiť a byť k sebe úprimný a povedať si, pozrite sa, míňame veľa peňazí, je to také skôr želanie. Dobre, ale ako to robiť? A ja uznávam, že je to ťažké. Väčšinu času života som trávil tým, ako tú nepríjemnú pravdu dostať von tak, aby bola akceptovaná. Napríklad moje deti, keď hrali takú počítačovú hru Tropical, tak tam boli komunisti a komunisti hovorili, že potrebujú ľudia bývanie, potrebujú jedlo a môj syn mi hovoril,
vy ste vždy mi hovorili, komunisti, akí sú zlí. Napríklad moja manželka utekala z Rumunska, alebo teda jej rodičia. A môj syn mi hovoril, ale veď tí komunisti nie sú takí zlí v tej hre. A ja mu hovorím, no dobre, ale nie všetky veci, ktoré znejú dobre, sú skutočne také. Počkajte, trošku som sa zamotal, čiže niektoré sú veci, ktoré znejú zle, sú dobre. Čiže niekedy to nefunguje takto, s komunistami to takto nefunguje, mnohí to tu poznáte, čiže máte niektoré veci, ktoré znejú zle, ale fungujú dobre. Čiže mnohé veci, ktoré potrebujete, je zlepšovanie verejných politík. Napríklad míňanie viac peňazí na školy znie to možno dobre, ale oveľa horšie je priznať si, že míňame tie peniaze na niečo zbytočné, že to nefunguje. A niektoré veci sa ľahko, tak povediac, predávajú niektoré myšlienky, ale určite to nie je znižovanie peňazí. Keď si zoberieme vedu, strojárenstvo, matematiku, väčšina ľudí vie, že toto sú skutočné predmety, ktoré majú využitie. Čiže keď to porovnáme s inými disciplínami, potrebujete dať systém, kedy znižíte financovanie na niektoré oblasti, alebo môžete platiť za to aj sami, keď chcete napríklad 10 000 dolárov alebo eur zaplatiť za to, že budete študovať dejiny, dobre, ale neočakávajte, že vám to zaplatia slovenskí daňoví poplatníci. Takže samozrejme, ten slovenský systém poznáte lepšie ako ja, ale ja by som začal týmto, že by som jednoducho začal tým, že znižíme financovanie tých vecí, tých disciplín, ktoré nie sú veľmi užitočné a ich sú len spôsobom, ako sa skrývať životu. Ale my chceme, aby ľudia povedali, ahoj život, ja chcem byť tvojou súčasťou. A pokiaľ ide o iné oblasti, kde sa môžeme zlepšovať, myslím si, že Slovensko sa stále spolieha na štandardizované testovanie. Amerika odtiaľ sa odkláňa, ale ja si myslím, že je to dobrý spôsob merania výsledkov, že jednoducho skutočne zistíme, koľko sa študenti naučili. Jednoducho potrebujeme to meranie. A keď to meranie ukáže, že sa študenti nič nenaučili, nuž, tak aspoň vieme, v Amerike momentálne v 20 000 alebo 18 000 eur ročne v priemere sa minie na prvý stupeň vzdelávania, ale napriek tomu, že tie výsledky nie sú, tak peniaze tam plynú ďalej, pretože ľudia nechcú počuť tú škaredú pravdu. Dobrý deň, dobrý večer, dobrý večer. Ja mám 3 otázky, dúfam, že to je v poriadku. Dobre, skúsim zapamätať si ich. Prvá otázka. Keď hovoríte o tom, že je potrebné znižiť náklady na vzdelávanie, no dobre, v Spojených štátoch je to väčšinou súkromne financované, pretože študenti si platia za vzdelávanie. Tak? No, áno. Ale väčšina amerických študentov platia len skutočne zlomok toho, čo to stojí. V súkromných školách, áno, a tie najdrahšie sú veľmi, veľmi drahé, ale väčšina tých študentov má nejaký dostane teda štipendium. Dobre, a ďalšia otázka. Počul som, alebo takto čítal, som veľa o reformách vzdelávania a nikdy sa nehovorí o dôležitej veci. A to je vlastne taká
opakujúca sa pamäť, čo znamená, že môžeme sa naučiť veľa a pamätať si, ale väčšinou sa o tom jednoducho nehovorí ani MIT, ani Stanford. Oni to vôbec nespomínajú, že existuje táto technika memorovania, že ak to použijete, tak si môžete naozaj veľa, veľa pamätať. A to je veľmi čudné, pretože jedna z vecí, ktorá funguje v našej existencii, teda toto by fungovalo. A teda otázka je, existuje nejaká inštitúcia, ktorú by sme mohli nejakým spôsobom sledovať, ktorá by vedela, ako riešiť tieto problémy, jednoducho, ktorú by sme mohli od zajtra aplikovať? Takže tá prvá otázka je na je pojem, ako lepšie využívať dlhodobú pamäť. To je spôsob, ako učíme v škole, že tu je materiál, tu je test a všetko závisí od toho, čo, aký by mať úspech v na skúške, ale je o mnoho lepšia uchovanie je vtedy, keď sa budete trochu učiť, potom nejaký čas prestanete, potom bude nejaký test, potom sa opäť budete učiť a tak ďalej. A toto je lepšia technika a je to experimentálne potvrdené. Problém je, že vyžaduje, aby učitelia sa snažili, musia sa učiť veci, ktoré už predtým učili, čo je pomerne nuda pre učiteľov. Je treba, aby ľudia v rôznych, na rôznych stupňoch sa koordinovali medzi sebou, takže znižuje sa tam úloha učiteľa ako umelca. A to je veľmi dobrý spôsob, ako naučiť, veľmi dobrý spôsob, ako pochopiť, že ako sa teda vidí majú americkí profesori, že oni sú umelci, len oni vedia, čo treba majovať a len oni vedia, čo by sa malo robiť. A týmto spôsobom spravda fungujú tie kurzy na amerických univerzitách, že väčšina profesorov si určuje, čo bude učiť. A ja ako profesor si to samozrejme užívam, ale nie je to veľmi dobrý spôsob, ako zlepšiť zapamätovanie pre študentov. A či je nejaký úžasný systém, neexistuje. Samozrejme sú krajiny, ktoré sú chudobné a veľmi spôsobujú, teda nevystup veľa do vzdelávania, majú aj mnohé ďalšie problémy, ale preto sú to krajiny, ktoré veľmi teda v tomto nefungujú. Oni si ten výstup malo do vzdelávania, ale majú iné problémy, lebo napríklad nemajú peniaze ani na iné veci, napríklad akože nemajú ani dostatočne vyriešené bývanie pre ľudí, ale najlepší systém je, myslím si, najlepší systém je, že odborný systém, hlavne v Švajčiarsku, je asi najlepšie pre odborné vzdelávanie konkrétne. A rozumiem tomu tak, že Nemci idú americkým spôsobom a kladú čoraz menej dôrazu na odborné vzdelávanie. A myslím si, že je o mnoho lepšie uvedomiť si, že Spojených štátom sa tomto veľmi nedarí, iným krajinám áno. A čo sa týka vyššieho vzdelávania, tak asi žiadny systém nie taký, ktorý by som považoval za výnimočne dobrý. Veľa krajín skôr ide smerom k USA, ale my hovorím, že nie, to je zlý smer. Je to ideálny spôsob, ako plýtvať množstvom peňazí. A je to spôsob, kde sa veľmi dobre môže dariť profesorom, lebo napríklad ku mne je ten systém veľmi, veľmi dobrý. Ja sa nezťažujem, nie som zavrknutý. Ja som v podstate taký akoby whistleblower, alebo taký človek, ktorý upozorňuje na problémy, že upozorňuje ľudí, že vás klamú. Zdravím, ja sa volám Marek. Musím povedať, že mám jeden z tých zbytočných titulov, konkrétne z ekonomie. A moja otázka je, že aký je systém tak pokazený, s čím teda súhlasím, tak ako dlho môže takto ešte fungovať a čo na vašom podľa vašho uvaženia by bol ten bod zlomu. No, to je dobrá otázka a v podstate bude fungovať do nekonečna, pokiaľ budú platiť daňoví poplatníci, lebo je tam obrovský rozdiel v tom, že keď napríklad máte výrobcov platní, ktorí zrazu majú konkurenciu v online svete, lebo ako náhle tie tradičné nahrávacie spoločnosti im prestane ľudia kúpať platne, tak skrachujú. A ak bežné školy zistia, že ľudia sú nešťastní, čo sa stane nič, lebo budú dostať peniaze od daňových poplatníkov, nie od spotrebiť
zamestnávateľov a to je základným problémom, že aj keď by existoval o mnoho či spôsob, ako sa učiť online, tak pokiaľ školy dostávajú 20 000 dolárov ročne na študenta, tak prečo by sa mali meniť, prečo by mali čokoľvek zmeniť? A možno si poviete, že neuvedomujú sa tí daňoví poplatníci, že ich klamú a ja som dúfal, že toto sa stane počas covidu, lebo počas covidu mnohých častiach Spojených štátov školy boli zavreté rok, viac ako rok. A školy si zobrali všetky tie peniaze, ale neurobili svoju prácu, čo je samozrejme to, že v podstate robia viac menej babysitting. Je to špekulácia, ale teda školky, alebo teda starostlivosť o deti je niečo, čo sa naozaj deje, lebo vlastne, keď ich dáte, pošlete svoje deti do školy, tak čo sa o nich postará a nemusíte sa o nich zaujímať. A škodu to nerobili, rodičia boli nespokojní, ale nikto nezvýšil financovanie systému škôl, dokonca ako priam do školy dostali viacej, takže je to šialný systém. Ja som si myslel, že keď sa niečo zmení, tak to zmení počas covidu, ale nestalo sa to, že myslel som, že ľudia si povedia, že mali by sme zobrať veľkým školám peniaze a dať ich napríklad ľuďom, ktorí, aby ste si mohli vybrať. A sú určité štáty, kde si rodičia môžu vybrať. Lebo v Spojených štátoch privátni poskytovatelia ostávali otvorení, lebo americkí rodičia nechceli platiť tisíce dolárov pre distančnú školu, ale teda na verejných školách, tak tí si zobrali peniaze a máte smolu. Takže bol by som rád, aby tam bola väčšia konkurencia, ale pokiaľ dostanete peniaze od daňových poplatníkov, prečo by ste mali robiť veci snáhe byť lepší? Som Jakub Lichman a moja otázka je, ak by sme chceli vidieť pokrok, potrebujeme mať ranking a objektívny ranking, to znamená, ak vieme, vidíme tým pádom vidieť určité rozdiel, určité vylepšenie. A čo si myslíte, ako hodnotiacu funkciu by ste použili pre celý vzdelávací systém? Je to napríklad HDP v krajine, alebo zamestnateľnosť absolventov v svojich oblastiach, ktorú funkciu by ste navrhli a takisto aj ako hodnotiacu funkciu pre univerzitu, či súhlasíte s existujúcimi rankingmi, alebo či by ste navrhli určiť tie lepšie hodnotiace systémy. Toto je veľká otázka, veľká téma vo vzdelávacom výskume. Myslím, že najlepšou metodou, ktorú momentálne máme, ako merať výkonnosť škôl, je pridaná hodnota. A v podstate dáte študentom test na začiatku roka, na konci roka uvidíte, že aká je pridaná hodnota toho vzdelávania. Týmto by ste mohli aj vlastne učiteľov hodnotiť. Oni si myslia, že je to nefér, lebo mal som žiakov, ktorí boli napríklad na to horšie a ja som teda ich zlepšil, ale to by mal byť spôsob, ako by sa takto dalo vidieť, že či tie vaši študenti zaostávajú na začiatku. Je to pomerne rozumné, ale to samozrejme je odpoveď na tú otázku pamäti. Bohužiaľ aj veľmi dobrí učitelia nedokážu zabezpečiť dlhodobé vzdelávanie, že napríklad po roku sa tí študenti niečo naučia, ale už od roky sa neučia nič, takže tam už nenaučia si, už si nepamätajú nič. A čo sa týka merania celkového poznania, tak nástroje ako napríklad SAT sú vám dobré, ľudia ich nenávidia, alebo sú dobré. Poznáte taký výraz, že zabiť posla a niekto príde, povie, napríklad prehrali sme vojnu, tak ho zabijú a on si hovorí, hej, že ja som tú vojnu neprehral, ja vám len hovorím, čo sa deje. Ale podobne ľudia nemajú radi štandardizované testy, lebo ukážu, že niektorým študentom sa nedarí. Tak nie je to chyba tých testov. Takže v zmysle nejakých iných kritérií. HDP, veľa štúdií sa snaží zisťovať, či je tam nejaký vzťah
vysvetľujem, že je veľmi ťažké nás niečo, čo je fakt. A jedno z vysvetlení by mohlo byť, že školy veľmi neučia, aby školy fungovali lepšie, tak celý by tam bol efekt. Jeden americký edukačný výskumník Eric Edyšek tak tvrdí, že ak by sme dokázali zvýšiť skóre v matematike a vede, tak by sme dostali perfektné výsledky. Ja som trošku skeptický, lebo väčšina pracovných pozícií málo používa matematiku a vedecké výsledky, takže ako by nám toto mohlo pomôcť. Rôzne metódy, ktoré ľudia používajú, je to lepšie ako nič. Nie všetky sú nejako atraktívne, ale ľudia nad tým rozmýšľajú. A vaša druhá otázka? Univerzity? Ranking univerzít? Je taký veľmi známy výskum, kde ľudia mali hodnotiť Právnickú fakultu Pensylvánskej univerzity a vyšla ako 40. A tá škola neexistuje. Pensylvánska univerzita nemá Právnickú fakultu. Ako si to mohlo takto výsť? Ľudia si povedia, že tak asi to bude dobrá, je to dobrá univerzita, budú mať dobrú Právnickú fakultu, tak zhruba dáme, že 40. Takže takto nejako to vyšlo. A je to jeden zo spôsobov, ako ľudia hodnotia školy. Najdôležitejší ranking je systém, ktorý má tajný vzorec alebo tajný spôsob, aj keď sa snažujú rozlúšiť ten algoritmus spätne. A moja vlastná univerzita, tak im sa snažili sa priznať to, že čo by mohli urobiť, aby sa im zvýšil ranking, a oni v podstate potom nalak peniaze práve do tých kritérií, ktoré spôsobujú vyššie ranking. Ale ja by som povedal, že najlepšou hodnotou by bolo asi priemerné skore SAT testov. A teraz zavádzajú rôzne ďalšie kritériá, napríklad náklady. Takže často môžete dostať vyššie ranky vtedy, keď miniete veľa peňazí. A to nie je dobrý spôsob, ako merať kvalitu, že koľko peňazí investujete. Možno tým peňazmi plitváte. Ak sa rozprávate so študentami na špičkových školách v Amerike, tak vidíte, že tieto naozaj špičkové školy sú naozaj dobré. A keď je tam otázka potom ich schopnosti učiť, lebo vo väčšine škôl jedna škola, ktorá naozaj je špecifická, je Chicagská univerzita. Sú tam mnohé legendy o ich študentov a väčšinou tie legendy sú správne. A keď som tam bol na tejto škole, tak sme 3 hodiny sa rozprávali o vzdelávaní. Začali sme o 9. večer, skončili sme o polnoci, bola tam prestávka. A všetci tí študenti sa vrátili. Ja si hovorím, že fúha, vy ste zvedaví, vy sa naozaj chcete niečo naučiť. A na iných školách, keď prednášam, tak študenti väčšinou prídu len preto, aby získali body a ako náhle môžu odísť, tak odídu, ale na Chicagskej univerzite sú naozaj veľmi zvedaví študenti. A my spodobá, že na každej škole, keď vidíte, že tam stretnete dobrých študentov, len otázka je, že ako intenzívne musíte hľadať. Čo sa týka všetky negatívne veci, ktoré som hovoril o vzdelávaní, tak samozrejme sú tam aj pozitívne veci, ktoré by som mohol povedať. Je jedno ako dobrá, ako sa je tá škola hodnotená, tak sú tam perfektní profesori, ktorí milujú svoje predmety a milujú učiť a stačí ich nájsť. Takže ak si ich nájdete, týchto učiteľov, sú tam môžete sa naučiť obrovské množstvo vecí. A pretože je to nízko hodnotená škola, tak tam nájdete niekoho, kto je taký, že možno má aj inú prácu, ale učí na tej malej univerzite popri tom. Takže sú to aj takíto ľudia. Ďakujem pekne za vašu prednášku, bolo to veľmi zaujímavé. A mám svoju vlastnú teóriu o téme. A môžete mi povedať, či s tým súhlasíte alebo nie. Moja teória vychádza z rozmýšľania o študentovi, že študent je ako keby určitý hardwareový nástroj. Môžem vo svojej firme použiť veľa hardwareu. A teraz povedzme, mám svoj mobilný telefón. Mobilný telefón je študent, ale
alebo absolvent, alebo môj zamestnanec. A čo je zaujímavé, na mobilnom telefóne môjmu študentovi, prečo je pre mňa dôležitý, pretože má nejaké apky, ktoré sú pre mňa užitočné, ale celá diskusia o vzdelávaní je podľa môjho názoru chýba tento dôležitý rozdiel, že ak si kúpim tento telefón Samsung od spoločnosti, tak neočakávam, že výrobca hardwareu bude vyvíjať všetky potrebné aplikácie, ktoré budú pre mňa potrebné. Mám možno príliš veľa aplikácií, v svojom telefóne mám ich možno okolo stoviek, stovky, ale veľa spoločností, ktoré vyrábajú alebo vyvíjajú aplikácie, ktoré si viem kúpiť. Takže dokážem ľudí naučiť určité veľmi špecifické funkcie, ktoré bude potrebať vo svojej spoločnosti. A neočakávam, že škola, a je to mimo možnosti akékoľvek školy, aby vybavila študenta týmito konkrétnymi spôsobilosťami. Takže by som povedal, že naša kritika škôl vychádza z nesprávnych očakávaní. To, čo ja očakávam od producenta výrobcu mobilných telefónov Samsungu, je, že vybaví tento kus hardwareom dobrým operačným systémom, ktorý umožní akékoľvek aplikácii, aby hladko a efektívne fungovala. A myslím, že úlohou škôl nie je vyvíjať apky, ale úlohou je poskytnúť študentom veľmi dobrý operačný systém. A čo je ten operačný systém študenta? To sú tie základy, ktoré ste spomínali. To znamená mať študentov, ktorí dokážu čítať, ktorí dokážu písať, ktorí vedia počítať. A celá oblasť toho, čo sa nazýva ako soft skills, alebo meké spôsobilosti, to znamená schopnosť učiť sa, byť flexibilný a tak ďalej, tak ďalej. A čo si myslíte o takomto koncepte študenta ako operačnom systému a aplikácii? Myslím, že je veľmi dôležité vidieť, čo školy vedia urobiť a je nemožné a nerealistické očakávať, že školy toto spravia. Ďakujem. To je výborná otázka. Spojené štáty sme hovorili o tom, že učiť sa ako učiť, alebo učiť ako mysliť, alebo učiť kritické myslenie. Toto je klasická odpoveď každého učiteľa, ktorý učí napríklad dejiny. A je práve toto, že naučil som vás ako myslieť. A teraz dokážete myslieť akýkoľvek problém, ktorý môžete stretnúť. A je to pekná myšlenková otázka, či je to naozaj takto funguje, alebo či si to len tak prajú. Existuje pedagogická psychológia, túto tému skúšali. Už dlho nazýva sa to transfer poznania. Začalo to psychológom, ktorý sa volá Thorndike, ktorý dlho počúval o tom, že latinčina rozvíja mysel. A je to logický jazyk, ktorý rozvíja logické myslenie. A že či je to naozaj pravda, že učenie sa latinčiny pomáha učiť ostatné veci. Ja si zistil, že nie. Nepomáha to a latinčina nedokáže transformovať hardware študentov. A neskôr sa tam robili ďalšie výskumy. A ja im verím, lebo výskumníci veľmi intenzívne chceli prísť na to, ako sa učiť kritické myslenie, ale prišli a našli veľmi malo dôkazov. Najdôležitejšou lekciou je, že učenie je veľmi špecifické, že hardware je to, s čím študent príde, a je veľmi ťažké to akurát ovplyvniť, a ak urobíte dobrú prácu, tak im dáte pár apiek. To je to, čo je úspech. A mohli by ste sa snažiť o viacej, ale je veľmi ťažké to reálne dosiahnuť. A samozrejme v reálnom svete nájdete úžasných ľudí, ktorým sa darí kombinovať poznatky z rôznych oblastí a vedia naskáť to formovať novú teóriu, ale takýchto ľudí je tak málo, že to je možno 1 000, že ich nevidíme v dátach, takže sa veľmi ťažko nachádzajú. Takže to je hlavná odpoveď, že to znie veľmi dobre, ak by ste dokázali zlepšovať ten hardware, by bolo super, ale veľmi málo dôkazov o tom, že učitelia majú túto
schopnosť. A ďalšia vec, čo je prekvapujúce, je, že väčšinou vieme napríklad zmerať, či sa niekto naučil históriu, ale nevieme merať, že či niekto dokáže myslieť. Takže vieme zistiť, či sa niekomu podarilo naučiť konkrétny obsah, ale nevieme zistiť, či sa niekomu podarilo naučiť rozmýšľať. Znie to falošne. A ďalšia analogia, ktorú ľudia používajú, je, že myseľ je sval. A ak používate myseľ, budete mať sval, ktorý dokáže robiť mnohé ďalšie veci. A ja v tom zvykne hovorím, že je to dobrá analogia, ale dokazuje to práve opak toho. Ak tu niekto, ak chodívate napríklad do fitka a vybudovali ste si svaly a proste prestali chodiť, čo sa stalo, ostali vám tie svaly do konca života, pretože ste pár mesiacov intenzívne cvičili, nie. Vaše svaly ochabli a vyzerali ste tak ako predtým. Takže napríklad kedy žijem v Európe, tak som prestal robiť kľuky a ak teda nezačnem opäť, tak budem vyzerať ako každý bežný Američan. Takže áno, myslel ja ako sval, ale musíte praktikovať tie spôsobilosti, ktoré používate a všetko v tomto asi vám ochabne. Nejaké ďalšie otázky? Hello, sir. Dobrý deň, volám sa Kamil. V prvom rade by som vám chcel poďakovať a takisto inštitútu INES za to, že ktoré pozvali na Slovensko takú kapacitu, ako ste vy. Ale ja ďakujem Slovensku počas covidu. Som bol fakt veľmi osamelý, nikto ma nechcel počúvať. Už ma to trošku aj strašilo. No a každopádne ja dúfam, že môžem možno trochu osobnejšie sa opýtať. Jedna vec, ktorá ma hneď na začiatku oslovila vo vašej prezentácii, je, že ste profesor. Profesor na známej univerzite. Takže moja otázka je vy osobne. Ako hodnotíte to, čo hovoril pán štátny tajomník? Povedali by ste, že vy ste profesor, ktorý vytvára takýto operačný systém vo vašom študentovi, aký je váš osobný recept a ak ho nemáte, tak potom prečo to robíte? Toto je veľmi ťažká otázka pre každého profesora, pretože my chceme veriť tomu, že sa nám darí tá transformácia študenta, ale keď známkujem testy študentov, tak vtedy zisťujem, ako veľmi zle sa mi to darí. A takisto máme potom tie barometre od študentov, keď nás hodnotia študenti a ja mám pocit, že tí študenti nepočuli nič, čo som hovoril. Je to skutočné sklamanie a potom, keď prichádza ešte k väčšiemu sklamaniu, keď o rok neskôr zistíte, že študenti si vôbec nepamätajú, čo sme sa učili rok predtým. Otázka je, prečo to potom robím. No, čestne povedané, je to život, ktorý mám rád. Samozrejme, že by som rád zistil, ako lepšie učiť tých študentov, ale vždy mám aj zo pár dobrých študentov, ale nebudem tu tvrdiť, že mením ich operačný systém. Možno tí študenti už prišli s dobrým operačným systémom a potom ich môžem niečo naučiť, pretože sú veľmi inteligentní, dobre rozmýšľajú a u takých môžem veľa zmeniť. Možno skutočne môžem veľa zmeniť u nich, ale možno aj preto, že oni veľmi prispievajú do celého systému. Ja som 6 rokov učil doma svojho syna a bol som za to vďačný, pretože môj starší syn miluje ekonomiku, ale ekonomické vedy. Ale to neznamená, že som mal nejaký osobitný systém, ako učiť svojho syna. Možno to bolo skôr, pretože bol motivovaný a zaujímal sa o to. Čiže jedna vec, o ktorej viem, čo by som mohol robiť, keby ľudia o to stáli, je, že by som viac učil, ale jednoducho moje hodiny sú príliš krátke, potreboval by som 10-krát viac času, aby som skutočne zmenil niečo u tých študentov a keby prišli a chceli so mnou aj obedovať a rozprávať sa o tejto vede, tak by som to rád robil. No ale prečo teda robím to, čo robím, keď učím? Tak vždy hľadám tých zopár študentov, ktorí sú
tam, pretože tam chcú byť. A potom, keď s nimi hovorím, tak mám z toho dobrý pocit, ale to neznamená, že som nejako ich transformoval. Snažím sa si toto nemyslieť, ale skutočne mám niekoľko študentov možno, u ktorých si môžem myslieť, že som mal na nich veľký vplyv, ale preto, lebo jednoducho prišli už s tým prístupom. Veľmi ťažké je transformovať alebo presvedčiť niekoho, kto nemá záujem. Ak napríklad, keď si spomínam na moje detstvo, pamätám sa, ako som sa snažil presvedčiť otca, aby sa zaujímal o moje myšlienky. On je strojár, ale nemá tú takú zvedavosť o iné oblasti. Má nejaké štandardné ekonomické pohľady alebo názory a keď s ním nesúhlasíte, tak sa nahnevá. Čiže ak by sme ale boli na tom ostrove, tak on by bol ten, čo by postavil loď. Ale po mnohé roky som sa vedela, ako by som mohol presvedčiť môjho otca, aké správne slova by som mohol použiť. A potom som zistil, jednoducho takéto slova neexistuje. Jednoducho on, jeho to nezaujíma. Zásadne ho to nezaujíma. To je môj otec. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Boli ste úžasní. Ďakujem vám za pozornosť.